To bude tvoj najmenší problém. Dobre, no poď. Poď, jak ti mám vyťahnuť? Ja ti natáčam. To nešrandu, že ma nevyťahneš, keď sa bude stopnúť. Natáčam ťa, ja nemôžem ťahať. Nemôžem byť aj kameraman, aj záchranár, ty. No to sa dá. Ja sa bojím. Tak tú čančovačku sa za... Iba buchni čančovačkou, že aké to hlboké. Celý hron je zamrznutý. Len Maťko nemá veľkú dôveru v ten ľad. Teče tu voda. Tak sa neplaz po tečúcej vode. No pozor. No poď. Čo? Myslím, že nie. Som tu. No počkaj, ešte čančovačku spravím dieru do toho. No dobre. Dobre, bol som tu. Hej, tam je prasklina, cez ktorú presakuje voda. To vedľa teba. No. Nízky. Teda no, ako viem. Už presakuje? Hrubý je. Hoď mi čančovačku. Thanks. Počkať, vyskúšame. Nepozeraj sa do toho. Keď si sa do toho pozerať, tak mi to doperil. Hej, krása. Dobre, tak to je hrubý. No dobre. A toto sekerku voláme čančovačku. Tak, lebo prečo? Lebo čančuje. čančovač. Tak, dobre, krásne zamrznutý hron. Kebyže tu sme ešte pár dní, tak by sa dalo bezpečne prejsť, teda je to také, že ledva na kraji. Nechaj. Dobre.